pozor. Áno, pozor, výborná, to je ono. Čo? No, výborná, to je ono. To je ono. Haha, nemá. Haha, nemá. To je ono. Výborná. Tak, poď. Výborná, čo teší. To je ono. Čo teší? Áno. Výborne, Zuzá. Áno. By sme ju nerozštekali, bere? Nerozštekali? Poď. Áno. Výborná. Poď. To je dobré. Haha. Poď pred ňou. Zadie to, dokud nevydá zvuk. Hej. Výborná. Výborná. Hej. Výborná. Výborná, áno. Výborná. Čekaj. Áno. Áno. Stále dívať pred ňou. Áno. To je ono, čo by mal Tony robiť, keď je uviazaný, vieš? To je ono. Výborná. Ono. To je výborná. To musí urobiť sám on. Výborná. Poď. Tak. To je ono. Áno. To je ono. Poď. To je ono. To je dobré, Zuzá. To je ono, poď.